Mne to chutí dokopy, lebo tým, že tie zemiačiky sú dobre ochutené a keď to mám spolu v ústach, tak mne to ladí, akože nemusím si nič dosolovať ani dokoreniť, takže som v pohode. Medzi Nikolou a Lukášom určite niečo bude, lebo stále si ho zastávala. Nejaká chémia medzi nami je, to priznám, ale nemá to nič spoločné s tým, že ako hodnotím jedlo. Ty si tiež riešil, že či mám dať čalát dokopy s meckom, alebo to mám každé zvlášť jesť, takže presne pán degustátor. Čo ti tam vadí teraz? No, akože zemiaky sú dobre spravené, úplne chrumkavé, lepšie, šupka sa pekne dáva. Prosím ťa, to je sedlak z Nitry. A teraz už Lukyho ochranka zapracovala naplno. Dilino z dediny. A trošku možno je. A ty si predavačka z Trnavy. Fúha. Tak neviem, čo je horšie, ale dobre, nebudeme sa na to dobaviť, nebaríš ty. Jano, nie je sedlák z Nitry, on je mačo z Nitry. Trnava je oproti Nitre dedina. Predavačka z Trnavy, Janko, toto bolo veľmi trapné a nevychované. Mne to chutí. Nikolka si pochválila, Majka. A to je najdôležitejšie, že Nikolka si pochválila. Ja nechcem byť svinia, vážne. Nie, Nore, povedz, ako to cítiš. Nechcem, ale proste, ja si myslím, že panenka sa má rozplývať a ja potrebujem mesiarský nôž, aby som ju podri. Tak na panenku v prvom rade sa používa iný nožík, ako je toto. Ale nie, zemiaky sú dobré. A prečo si nám ho nenachystal? Pretože také nožíky nemám a nie som taký gurmán. A Luky si to stále obhajoval. Stále musel mať posledné slovo. Ja som im všetko vyargumentoval, myslím si, že dobre, ale išli stále do mňa ako súpy. Ako vnímať kritiku, lebo príde mi to trošku, že trošku ťažšie to znášaš? Nie, vôbec. Vyzerám, že by som bol nejaký nervózny, ale že by som mal nejaký problém s tým. Trošku. Ja sa tak vôbec necítim. Dobre, akože keď povieš, že ti to nechutí, tak to je len tvoj názor a tvoja vec. 100 ľudí 100 chutí, ale za mňa je tá panenka urobená dobrá a takisto je dobrá. Takže pohode, počúvaš kritiku, nič úplne bez problémov. Tak to je super. A stále oponoval a stále sa chcel so mnou hádať. Štvrté kolo kohutích zápasov pokračovalo aj štvrtý deň.